Słuchasz podcastu TalkSlav, organizowanego przez Koło Naukowe Slawistów na Uniwersytecie Warszawskim. Dobrý deň, vážení posluchači. Zdraví vás Alicia Petnarczyk a mojou hosťom je Erik Kromka, študent Univerzity Pavla Jozefa Šafaríka v Košiciach. Ahoj. Ahoj. Tak Erik, na začiatok, keby som mohla ťa požiadať, aby si sa trošku prezentoval našim poslucháčom, že čo študuješ, odkiaľ pochádzaš, niekoľko slov. Tak veľmi vás zdravím. Pochádzam z mesta, ktoré sa nazýva Spišská Bela. Nachádza sa na severnom Spiši. Momentálne študujem na univerzite v Košiciach, čo je asi 100 km necelých, čiže nejaká do 2 hodín vlakovou dopravou. Študujem učiteľstvo histórie a školskú psychológiu. Momentálne končím 2. ročník. Na strednú školu som chodil do Popradu, čo je 30 km od môjho rodiska, a študoval som anglický jazyk. Popri univerzite súčasne takisto aj pracujem v korporátnej firme už 2 roky, z toho 8 mesiacov na plný úväzok, 6 mesiacov na 3/4 a zvyšok na polovičný. Od 14 rokov som tak skôr na vlastnú päsť. Nevždy som bol tak stotožnený so životom alebo sám so sebou a začalo sa to meniť na konci tej strednej školy, kedy som vlastne objavil svoje vášne, hlavne pre učenie, pre filozofiu a tie humanitné vedy, ako je psychológia, spoločenské vedy. Pochádzaš z regiónu, ktorý voláme Spiš na Slovensku. Pre mňa Spiš je to taková srdcová záležitosť, lebo ako dieťa som veľmi často navštevovala s rodičmi tento región Slovenska. Takže mám s tým spojené krásne spomienky a proste tam začala nejaká moja fascinácia slovenskou kultúrou a Slovákmi všeobecne. Takže budeme sa rozprávať proste o Spiši, o tomto regiónu. Keby si mohol na začiatok trošku nám tento región zemepisne charakterizovať, že kde sa nachádza na mape, lebo to nie je zrejme pre všetkých určite. Aby si mohol ešte povedať, že či je to nejaká historická oblasť, alebo skôr nejak administratívne vymedzená, ako napríklad v Poľsku máme vojevůdztva a je to proste administratívna nejaká jednotka a máme aj historické oblasti, historické regióny a nevždy sa to prekrýva. Spiš sa z hľadiska tej štátnej správy nachádza v Prešovskom kraji, čo je akože tá právna jednotka. Nachádza sa na severe pri Vysokých Tatrách. Tým sa Spiš tak vyznačuje tými Tatrami. A najväčšie mestá, ktoré sa v ňom nachádzajú, je Spišská Nová Ves, ale my zo severného Spiša hovoríme, že Spišská Nová Ves to není Spiš. Hlavne kvôli tomu, že vlastne tie pomery na Spiši, čo sa týka tej nejakej geografickej a mestskej štruktúry, no tak máte fakt tú Spišskú Novú Ves, tam máte ešte Poprad na tom severe a okrem toho sú to skôr také mestečka. Rozbité po tom Spiši mestečka okolo 6 až 10 tisíc obyvateľov. A preto v tých veľkých mestách je trošku iný život ako na pokraji. Čo sa týka histórie, no tak Spiš samozrejme bol obývaný už od praveku. Možno v našom meste je taká zaujímavosť, že sa tam vyskytuje taká lúka a z nej sa vyžaruje ako plyn. Tento plyn niekedy vlastne sa tam vyskytne prírodný úkaz, že začne žiariť. Čiže tie polia začnú niekedy žiariť. Aha. A to priťahovalo ľudí už od praveku. Preto sa tam nachádzajú veľa nálezisk, napríklad medený depot, alebo teda bronzový depot, ktoré preslávili ten Spiš a hlavne to moje mesto. Neskôr vlastne Spiš bol veľmi dôležitý od roku 1300 do roku 1400, keď sme práve boli v tom poľskom zálohu. Vtedy to bola jedna z najrozvinutejších oblastí. Nachádzali sa tam tržiska. Mesto, ktoré je teraz na tom severnom Spiši, ja sa skôr tak budem sústrediť na ten sever. Mesto, ktoré je tam teraz takým hlavným centrom a práve ten Poprad, vlastne nebol významný až do konca 19. storočia, kým sa tam nezačala rozvíjať železnica a turizmus. Čiže je to taká pomerne nová záležitosť, že ten Poprad je teraz také dôležité striedisko.
Áno, vy keď vlastne kráčate po tom Poprade, tak hlavne čo vidíte sú tie taká moderná architektúra, tie 50. roky, 1950, 1980, hlavne hotely, keďže tam sú tie Tatry, tak to láka tých ľudí. Asi aj kúpalisko, si myslím, Áno, ako turistická atrakcia aj pre Poliakov. Áno, kúpalisko samozrejme. Dobre, tak keď sme sa už dostali trošku k tej turistike, tak keby si mohol povedať, čo je, aj keď to bude možno, že taká ťažká otázka, že čo je najkrajšie na Spiši, lebo to je samozrejme, že subjektívne, čo stojí za návštevu a čo môže prilákať turistov, čím Spiš je známy aj na Slovensku napríklad, že čo je také pre nich akože príznačné. Ja si myslím, že najdôležitejšia vec tam je tá príroda, že tá príroda je veľmi krásna, aj keď je to také trošku subjektívne. Myslím si, že predsa len tie Tatry lákajú veľa ľudí a tie lesy, čo tam sú krásne. Aj celkovo, keby ste sa tam prešli po niektorých tých oblastiach, aj po tých cestách, akože autom, tak je tam veľmi pekná scenéria. A ja by som ešte trošku naviazal na tú históriu, lebo tomu som sa ešte nevenoval, že vlastne ten Spiš v tej histórii bol významný v tom poľskom zálohu a ten Poprad je taká nová záležitosť, ale nachádzali sa tam akože tie trhové mesta. Napríklad mesto Bardejov, ktoré vyrastlo na tej východnej ceste, ktorá spájala vlastne tú pobaltskú oblasť, kde pri tých nordických krajinách, ktorá bola zase lodnými trasami spojená až s Talianskom a znova to bolo spojené s Balkánom a išla cesta z Balkánu okolo Košic, preto sa stali významným. Prešov u nás je blízko Bardejov, ktorý bol také akože veľké tržné mesto. Od toho Bardejova sa infraštruktúra rozpínala ďalej po tom severnom Spiši a vznikli tam napríklad mesta Kežmarok, ktoré bolo také tržiskové, alebo aj Levoča. Tieto mesta sú veľmi krásne a súvisia s tým turizmom, pretože keď prídete do Kežmarku alebo do Levoče, tak to sú krásne, zachované stredoveké mesta. To sú mesta, ktoré sa oplatí vidieť. Áno, môžem potvrdiť, lebo navštívila som všetky tieto mesta, o ktorých si hovoril. A pokiaľ ide o Bardejov, napríklad pre mňa to, čo bolo zaujímavé alebo prekvapujúce, lebo v Poľsku to nie je až tak typické asi, že z toho, čo som pochopila, že Bardejov je taký rozdelený do dvoch častí, že je akože bardejovské kúpele a taká, že časť mestská, alebo nie je to tak. Neviem, ja som nebol nikdy v Bardejove, takže neviem povedať. Čiže to je otázka budúcnosti proste, aha. Ale ja som to tak ako videla, keď som tam prišla a dokonca som to tak počula od obyvateľov tohoto mesta, že je proste taká mestská časť, to centrum, a kde je veľmi krásny kostol svätého Egidia, je naozaj nádherný. A že sú proste bardejovské kúpele a to je taká časť viac ako taká pre oddych. Tak pre mňa to bolo také prekvapujúce, lebo pre mňa je to tako ťažko predstaviteľné, že napríklad v Poľsku by bolo nejaké mesto, ktoré má dve časti, že takú oddychovú, že proste, že nejaké kúpele a taká mestská časť. No. Vieš, o čo mi ide? Áno, je to veľmi zaujímavé a vlastne takéto kúpely sa nachádzali v minulosti aj v našom meste, v Spišskej Velej. Momentálne už akože nefungujú, ale áno, vlastne po celom Slovensku sú také významné miesta, kde sú tie kúpele, keďže to je hornatá krajina, tak sú tam rôzne tie minerálne pramene. No a to v minulosti takisto lákalo tú turistiku a si myslím, že aj doteraz. Napríklad aj moja mamka chodí stále na také tie liečenia po celom Slovensku, napríklad Smrdáky, alebo aj tie bardejovské kúpele a určite ich veľa. No a vlastne tieto mesta začali vznikať v tom 13. storočí, na začiatku 13. storočia. Keď si pozrite napríklad mesta inde, si myslím, že neviem úplne ako to je v Poľsku, ale napríklad na takej Ukrajine, tak tam sú veľmi staré tie mesta. Už prvé zmienky o nich sú okolo roku 800 a tak, čo vlastne u nás sa nevyskytuje. Samozrejme, že sú tu nejaké už aj rímske tábory a tak, keďže tu bola tá rímska hranica, čo zase v porovnaní s tými Čechami, Češi zase, oni tam veľmi tých Rímanov akože nemajú. Že sú tu vlastne, je to bohatá krajina na históriu. A
A tie mesta, práve prvé zmienky o nich sa objavujú v tom 13. storočí, keď boli vlastne riešené výstavba hradov kvôli mongolskému vpádu. Vtedy vlastne bolo postavené aj naše mesto, takisto aj Kežmarok. Prvé kostoly tam boli postavené, keďže to boli také tie centra, kde sa tí ľudia zoskupovali a riešili napríklad aj takéto politické záležitosti. Tak preto vlastne tie kostoly sú veľmi jednoducho postavené, ale veľmi funkčne. Už boli akože neskôr dorábané, ale keď sa na ne pozriete, na tie také prvé kostoly z toho 13. storočia, tak to je romanský štýl. Je to vlastne iba taká vežička kocková, veľmi jednoduchý štýl kostola. Ako slovakistka stretla som sa s takýmto termínom, pojmom, že Slovak, ktorý pochádza proste z východu Slovenska, je tzv. Východňar a že existuje niečo také ako dialekt východňarčina, ale také som sa stretla s tým, ako s pojmom, že goralčina, áno. Tak teraz by ma to zaujímalo, že aký by bol v tom rozdiel, že čo je vlastne tá východňarčina, goralčina. Možno keby sme ako pokúsili sa stručne vysvetliť, kto je ten východňar. Neviem, že aká je predstava bežného Slováka, že kto je ten východňar, lebo som počula rôzne aj také trošku možno, že stereotypy. Takže toto by bolo, áno, zaujímavé. A potom ešte ďalšia otázka, že či ako človek z tejto oblasti, z tohto regiónu, spišský človek, či ovládaš goralčinu buď pasívne, buď aktívne, že neviem, že sa napríklad rozprávaš v tomto jazyku. Východňare, ono to je veľmi diskutabilné, že kto sa považuje za východňara, kto nie. Keď si to tak pozrieme, no tak tie Košice, čo fakt sú akože v tom Košickom kraji, všeobecný koncenzus by som povedal, že východ je proste Košický a Prešovský kraj. Hej, čiže Prešovský kraj aj sa považuje za taký ten menej rozvinutý. Ten život proste áno, stále sa považuje za východ. Ako som spomínal vlastne s tou Spišskou Novou Vsou, tak tiež my máme takéto riekanky v malých mestách, že Košice to nie sú východ. Čiže znova to odkazuje len na to, že vlastne ten život v tých mestách nie je úplne totožný s tým malomestským alebo s tým dedinským životom. Východňar vlastne asi podľa lingvistiky sa to usudzuje, čo je veľmi zaujímavé, že na Slovensku západné a východné nárečie majú k sebe bližšie ako to, čo je v strede. Čo vlastne odkazuje na tie migrácie tých Slovanov, že vlastne z obidvoch strán akože prišli a zo stredu prišli skôr z toho Balkánu. Takže to je možno taký paradox potom, že tá slovenčinu gramotnú, s ktorou ako rozprávame, tak tá bola uzákonená podľa stredoslovenčiny, čo má najďalej aj od západnej, aj od východnej časti. Ale treba sa na to pozrieť takto, že ten slovenský jazyk, on nikdy nebol jednotný. Ja som si sám postrehol, že vlastne už aj z mesta do mesta, aj od nás toho Popradu do Košic, veľké rozdiely také maličké rozdiely sa nachádzajú v tom jazyku. Čiže je známe, že na západe proste tí ľudia rozprávajú úplne ináč, majú taký ten svoj dialekt a u nás sa považuje za taký možno, asociuje sa to s tou Bratislavou, s tým veľkomestom a za takú tú povrchnosť, takú snobskosť. Na strede Slovenska sa to zase možno podľa mňa asociuje s nejakou tou, že prísnosťou, že takto ten jazyk má vyzerať, s nejakou tou národnou hrdosťou a tí ľudia sú považovaní za takýchto. A na tom východe zase tí ľudia sú považovaní za akože sedlákov a za roľníkov, takže to sa tá východňarčina skôr s týmto asociuje. A taká otázka, prepáč, že ti vstúpim, ale nie je to urážka napríklad, že niekoho tak označí, že ty si východňar, alebo môže to mať taký pejoratívny nádych? Myslím si, že áno, môže mať. Nemusí, ale môže mať. Hlavne keď prídete do tej Bratislavy, tak tam je dosť ako vnímateľný rozdiel v tej mentalite tých ľudí, aj keď to je niečo, čo nikdy nie je stále. Keď niektorí z nich, keď začujú tú východňarčinu, tak hneď majú nejaké tie predsudky a je to veľmi pozorovateľné na tých ľuďoch, pretože máme ináč prízvuk. V Bratislave aj celkom v tom strede skôr dávajú prízvuk na prvú slabiku. Zatiaľ čo my dávame na predposlednú.
Tak ako v poľštine, také máme, tak isto. Áno. A to ma dostáva aj na tú goralštinu, ako ste spomínali, že vlastne goráli, od slova gora, to sú ľudia, ktorí žili pri tých Tatrách. Zaujímavé je, že vlastne títo ľudia nie sú nejak späté. Keď sa pozriete na to slovo národ, tak čo to vlastne ten národ je úplne iná téma. Ale títo ľudia, tí goráli, podľa mňa nie sú veľmi spätí s tou identitou národa jednak slovenskou alebo tou poľskou. Čiže to sú tí ľudia pri tých horách a dá sa diskutovať vlastne o tom, hej, na základe aj toho historického vývoja, že či vlastne oni by mali byť Poliaci alebo Slováci. To je niečo medzi. A to dokazuje presne ten jazyk. Goralština má veľmi blízko k poľštine. A všetky tie nárečia znova. Vy keď prídete do môjho mesta, tak tam sa veľmi až tak tá goralština nevyskytuje, tým, že to je ako 6 000-ové mesto. Okolo neho sú menšie mesta, ktoré majú možno 2000 obyvateľov a sú tam aj dedinky, ktoré majú okolo 300 obyvateľov. Dedinky častokrát ich zakladali určité ako skupiny, čiže tam nájdete napríklad aj úplne iné prízvuky. Hej? A takisto je dôležité spomenúť, že vlastne všetko, hlavne tie veci v mestách, to bolo vybudované Nemcami, takže na goralštinu aj Nemci, takisto aj na češtinu mali veľký vplyv, napríklad slovo ancuk, oblek, sa u nás bežne používa. Vlastne čo sa týka tej samotnej slovanskej časti, tej goralštiny, no tak ako som spomínal, vy môžete prísť do tých 2000-ových miest, kde ten jazyk je už odlišný od tej druhej 2000-ovej oblasti. Hej, že sú tam také tie menšie rozdiely. Dobrý príklad je naše mesto, 6000-ové, Spišská Bela. My tam máme tu akože goralštinu, ktorá ako z mojej rodiny, oni boli zo Slovenskej Vsi, čo je hneď vedľa, tak odtiaľto najväčší vplyv som akože spozoroval. A keď pôjdete napríklad do Lendaku, čo je taká viac izolovaná obec, takisto skoro 6000-ová, ale oni sú akože dedina. Hej, že vlastne tam sú iba také tie právne rozdiely, možno kvôli nejakým benefitom. Ale oni majú úplne iný jazyk. Oni majú tú lendačtinu, ktorá je taká známa. A je to dosť podobné, ale napríklad vynechávajú písmena. Hej, napríklad slovo bicuš, čo nebudem radšej prekladať. Je to nejaký vulgarizmus, alebo... Je to asi niečo medzi, to sa proste hovorí len tak na niekoho, keď chcete na neho upriamiť pozornosť, že ty bicuš. My to píšeme B-I-C-U-Š. Oni nedávajú to ičko, píšu to iba B-C-U-Š. Pre mňa, keď som to videl prvýkrát, bolo to veľmi divné, B-C-U-Š. Prečo oni, akože tam patrí to ičko, prečo to tam nedávajú a podobne, hej? Že to sú vlastne tie rozdiely. Je to veľmi podobné s tou poľštinou. Jasne, a pokiaľ ide o tú goralčinu, je to taká skôr záležitosť, ako že sa rozprávajú starší ľudia, alebo aj mladí ľudia napríklad. Myslím si, že práve v tom Lendaku napríklad, aj mladí ľudia s rodičmi, v našom meste veľmi nie, ale vraveli mi, že v tých menších mestách, v tých 2000-ových takisto sa rozpráva, hej, že, ale myslím si, že to vymiera postupne, čo nie je možno veľmi dobré. Ja osobne rozprávam pasívne, ja neviem po goralsku godec, ale... Čiže rozumieš, ale nerozprávaš sa. Tak isto vlastne ako z poľštiny. A ešte nejaké slovíčko alebo fráza v goralčine, vedel by si na niečo spomenúť a tak povedať tak ako pre zaujímavosť? Tak ti poviem a skús mi povedať, že čo to znamená. Dobre. Také známe je, že gornek. Gornek, aha. No tak akože po poľsky garnek, že chrniec. Áno. Aha. Čiže to je ako naozaj blízke poľštine. Áno. Ďalšie máme, že mlôtek. Młotek, tak ako kladivo. Áno. No, lebo Poliaci toto vedia naozaj. Čo je ešte zaujímavé, že vlastne pri tej starej Ľubovni, ďalšie ako stredisko, tam zase majú skôr taký ten, to príde bližšie možno k inému. Teraz si nechcem klamať, sa mi zdá, že bližšie možno k ruštine, alebo viem, že oni majú menej tej poľštiny. A je to veľmi blízko, keď si to zoberieme. Je to takisto ďaleko ako Poprad. No mne stále hovorili, že som pogluptavie glupce. Asi nemám potuchu, že? Pogluptavie glupce. No a tak áno, ja nerozprávam pasívne, tiež vlastne iba zachytené. No čo sa týka tej starej Ľubovni, to je tiež také zaujímavé, tá tvoja poznámka, lebo aj tam som bola na výlete s rodičmi, lebo je tam samozrejme hrad ako
zrúcaniny možno, že nie, no je dochovaná nejaká časť tohoto hradu a je aj skanzen. A no akože trošku, no samozrejme, že sme sa snažili rozprávať s tými Slovákmi, ktorí tam boli a tiež sme si celkom dobre rozumeli. Takže, ale to je zaujímavé, že je to také pestré, že tak sa to tak rozlišuje v rámci tohoto regiónu. Takže myslím si, že to na nejaký dialektologický výskum, že to by bolo také podnetné. Áno, si myslím, že to by bolo fajn. To by bolo fajn, ale musí to byť veľmi obťažné. Niečo také sprostredkovať. No dobre, tak ideme na ešte jednu otázku. No trošku sme tak ako chceli urobiť takú reklamu, môžeme takto povedať, tohoto regiónu, že určite stojí za návštevu. Ja to hovorím ako, že som 100% presvedčená, že stojí za návštevu. Ako je to nádhera. Ale no, samozrejme nežijeme v rozprávke a vieme, že rôzne krajiny, regióny, že majú aj svoje neduchy, problémy. Tak keby sme mohli ešte krátko sa o tom porozprávať, že aké sú problémy toho spišského regiónu, lebo počula som, že ľudia zo Spiša akože emigrujú, odchádzajú do väčších mest. Prečo takto je? A možno, že sú ešte nejaké iné, neviem, spoločenské napríklad problémy, o ktorých by si nám mohol trošku porozprávať. Jasné, no tak ten Spiš, napriek tomu, ako si spomínala tie hrady, tak vyznačuje sa tou krásou, jednak prírodnou, aj tou historickou, že naozaj sa tam dajú tie centrá veľmi pekne spozorovať, hlavne pre tých ako historických a kultúrnych nadšencov. Je to vlastne najmenej rozvinutý región, alebo považuje sa za jeden z najmenej rozvinutých regiónov Slovenska. Začalo to vlastne po tom, čo sa skončil ten poľský záloh, keď vlastne to bolo dané akože za vlády Márie Terézie Jozefa II. Nebolo žiadne sústredenie na tento región z čisto pragmatických dôvodov. Bolo to vlastne novo anektované územie, dá sa povedať, kde získali nové kompetencie, ktoré nemali ako využiť. Je to vidno, že vlastne odvtedy sa tým Spišom ťahne mnoho problémov. Ja vlastne som sa na tej konferencii, ktorú sme mali v Pardubiciach, venoval trom takým zásadným. A prvým možno bola tá doprava. Áno, a prepáč, že ti skočím, lebo aby to bolo také jasné aj pre našich poslucháčov, lebo tento podcast nevzniká na Spiši, ako bohužiaľ. nie sme tam teraz, ale sme akože v Pardubiciach. A no, kvôli projektu takému medzinárodnému, áno. Takže áno, mal si prezentáciu o svojom regióne, takže to je iba také vysvetlenie, taká poznámka, lebo pre nás je to zrejme v tomto momente, ale pre poslucháčov možno, že nie. Takže už predávam ti slovo, ako prepáč, tak... Jedným z najväčších problémov, aspoň také, čo ja vnímam, je tá doprava. Kamaráti, predstavte si, že ste fakt v tej Spišskej Belej, tak na strednú nemáte kam ísť do tej Spišskej Belej, sú tam 3 základné školy, Aha. Nová, stará, voláme, a ešte špeciálna. A v akom zmysle? No pre akože... čo majú Aha, takto, aha. špeciálne potreby. Jasne, chápem. Stredná škola najbližšia sú v Kežmarku. Tie stredné školy tam sú väčšinou také priemyslové, kušnierská, čiže s kožami a napríklad také tie remeslá skôr, tá historická tradícia a vlastne aj tie podniky sa tam nachádzali. A hlavne tie hotelové, kuchári a tak. Čiže tam sú Tatry, tam sú významné tie hotely. Tá doprava buď ide teda na jednu stranu, do Tatier, alebo na druhú stranu. Keď ide na tú jednu stranu, do tej starej Ľubovne, s tým nie som veľmi oboznámený. Viem, že sú tam akože sem tam úzke cesty, ale tak to sú také maličkosti. Ale do toho Popradu, to je vlastne ten hlavný ťah, lebo vlastne aj z tej Ľubovne ľudia chodia na Poprad, z Tatier ľudia chodia na Poprad a historicky tá Spišská Bela bola na tej ceste, o ktorej som rozprával na začiatku, bola spojníkom medzi vlastne tým Bardejom a Poľskom, kde išla tá cesta do Krakova, ktorá spájala sa vlastne s celým svetom. No a doteraz je vidno, že tá križovatka, čo tam je, čo vlastne naše mesto je také symbolické vďaka tej križovatke. Keď sa na ňo pozriete, no tak to je proste T križovatka v tvare písmena T. A oni najprv zaujímavosť, že
bol prednosť z jednej strany, potom ju dali z druhej strany, lebo nevedia vyriešiť tú dopravnú situáciu. Robia sa tam kolóny. Nie je to vlastne až také zlé. Momentálne, ako fakt, v našom meste to nie je až také zlé, ale častokrát čakáte, hlavne v tom Kežmarku a po ceste z Popradu, keď tam sú tie rôzne prípoje. Mal sa tam stavať obchvat už asi nejakých 50 rokov. Mal sa tam stavať most, ktorý bol dokončený teraz po nejakých 15 rokoch, strašne pomaly. Všetko sa tam deje. Strašne niekedy fakt natrafíte na to, hej, na dennom poriadku, zdržanie nejakých 20-30 minút na ako ceste, ktorá by normálne zabrala 20-30 minút, zaberie hodinu. Stáva sa aj extrémne prípady. Ja som najdlhšie čakal z Popradu do Kežmarku, čo je normálne akože autom aj za 20 minút tam ste podľa mňa. Ja som tam išiel 4 hodiny kvôli zápcham. Bola 4-kilometrová kolóna. Hej, a tá doprava vlastne, to je tá autová, tie komunikácie cestné, nevždy, veľakrát prejdete bez problémov, ale vlastne cesty pracovné nie sú preplnené. Ďalším spôsobom dopravy je autobusové o tom istom, ale tá vlaková doprava. Vlaková doprava je výhodná, lenže sú tam takisto nedostatok vagónov, sem tam sa stane, že ste hlava na hlave. Hlavne to súvisí s nejakým ďalším problémom, ktorý je vlastne rómska otázka, keby som sa tomu Áno, tak pokiaľ môžem aj ja povedať, tak pre nás to bolo také vždy, keď sme prestúpili už tú hranicu poľsko-slovenskou, že také prekvapujúce, lebo samozrejme, že aj my máme Rómov v Poľsku, ale myslím si, že nie je to až tak početná menšina ako na Slovensku. Tak boli sme akože vždy takí prekvapení, že je ich toľko, že naozaj ako je ich vidieť tam v tejto oblasti. Lebo potom, keď som už ako dospelá cestovala do iných častí Slovenska, napríklad v Bratislave, ako nepotkáš na každom rohu ulici Róma. A myslím si, že na Spíši ako je ich oveľa viac. Áno, aj keď ja nezastávam ten názor, že vlastne majú nejaké biologické predispozície alebo niečo také. Jasné, že je tam rozdiel v tej mentalite a všetko. Ale myslím si, že vlastne aj z tých historických dôvodov je to vlastne veľmi komplikovaná vec, ktorá sa nikdy nerieši a iba sa posúva z generácií na generácie. Už vlastne odkedy sa ten Spiš znova začlenil do tej habsburskej monarchie za Márie Terézie v 18. storočí, tak vlastne odvtedy oni získali povolenie usadiť sa presne na tom Spiši. Čiže nové územie nemali čo robiť, tak tam akože dali im tie privilegia sa usadiť. A vlastne tam je problém s tým, že oni sa nachádzajú jednak v getách, v nejakých tých mestách, nachádzajú sa aj v osadách, dokonca sú aj dediny, čisto iba rómske, a sú aj akože také už aj menšie mesta, kde majú prevahu a už napríklad aj svojich starostov. Ja si myslím, že pre tú rómskú populáciu je najsmutnejšie, že oni zatiaľ nemali, a dúfam, že sa to možno aj stane, oni nemali svojho Luthera Kinga, keď sa to dá takto nazvať. Že nemali svojho nejakého takého buditeľa národného. Mali, akože jeden sa nájde, Rytmus, ale to si myslím, že on mal taký skôr iný vplyv na túto populáciu. Problémom tam je, že vlastne tí ľudia fakt sú segregovaní, ale pre ako nás, ako Belochov, to je nejaká taká téma, ktorej vlastne tí ľudia sa ani nechcú venovať. Taká chulostivá téma však. Že mne to príde tak, že je ukradnuté. Ale vlastne ono za to, ako z môjho pohľadu môžu, akože tí bieli, nie že teraz by som ako vinil alebo nejako snažil sa napádať, ale vlastne ten štát celkovo za tie režimy, čo sa tu vystriedali, tak nepristupoval podľa mňa správne k tejto otázke. A preto tam je ten problém. Vlastne aj teraz si môžeme všimnúť, že čo vidí tá politika slovenská v tých Romoch, sú vlastne voliči. Oni im nasľubujú, oni im zlepšia tie podmienky tým, že vlastne im nasľubujú peniaze. Priamo peniaze, ktoré vlastne nič nevyriešia, pretože tí Rómovia to neminú na to, aby si postavili lepšie domy v tej osade. Oni to proste minú na svoje záujmy ako individuálne. A takisto aj tie peniaze, ktoré sú posielané, strašne veľa peňazí od Európy, tak vlastne sú rozkradnuté a starostovia a tí primátori väčšinou z toho budujú úplne niečo iné, napríklad cesty a mosty. Že to je vlastne tiež pre tú rómskú populáciu a tým vlastne akože populácia tak stagnuje.
Tak trošku ako tá otázka je nechávaná stranou, ako si hovoril. Čiže no, môžeme predpokladať, že to sa tak akože, pokiaľ vôbec sa niekedy vyrieši, ale asi nebude to tá najbližšia budúcnosť, hej? Myslím si, že ako toto nevieme predpokladať. Môže sa to vyriešiť akože veľmi rýchlo, môže to trvať aj 100 ďalších rokov, lebo už to je akože dlhodobý problém. Ja som sa tomuto venoval, písal som prácu vlastne o príchode, migráciách Rómov. Je to akože zaujímavá téma. Vlastne tým, že oni sú aj tej inej farby pleti, majú aj tie iné zvyklosti, aj ja osobne aj na nich pozorujem takú tú napríklad aj inú spiritualitu a podobne, také tie maličké rozdiely. A proste samozrejme tá psychologické pravidlá, tá súdržnosť a tak proste ich spája. Ale myslím si, že sú tam určite cesty, ktorými sa to dá zlepšiť. Ale je to veľmi komplikované. Veľmi komplikované. Jasne, samozrejme. A ešte pokiaľ ide o ten transport, lebo tak ešte chcem nadviazať, že sú to právne problémy. No ja som vždy potom spíši cestovala autom. No bola som dieťa, tak samozrejme, že s rodičmi, ale vždy sme cestovali autom. No lebo to takto aj teraz tak mi to prípada, keď som dospela, že je bohužiaľ aj nedostatok spojov, že medzi Poľskom a Spišom, že tie regióny nie sú tak dostatočne integrované. Myslím si, že je to škoda, lebo teraz, keby si mi mal povedať, no tak úprimne, asi najlepšie by bolo cestovanie autom však, alebo vlakom sa dá. Na tom hlavnom ťahu, ako vravím, je to problém aj tým autom, aj tým vlakom. Hej, vlastne tí deti, čo chodia do školy, no tak sú vedľa tých Rómov a ono nie je problém v tom, že sú Rómovia, lenže ide aj ten spôsob života. Čo je veľmi spojené s tým tretím problémom, ktorému sa ešte rýchlo spomeniem, tie pracovné príležitosti, neviem, či sa tomu chceš venovať viac, ale... Áno, trošku môžeme, jasne. Dá sa to veľmi rýchlo zhrnúť vlastne tým, že za komunizmu tam boli družstva, kde ľudia pracovali na poliach, bol tam strašne jednoduchý život. Moji prarodičia vlastne boli ako keby mali taký ten stredoveký život, iba zbierali zemiaky, vlastne tým sa živili. A nikdy tam nebola nejaká rozvinutá industrializácia. Je tam zopár firiem, kde sa veľmi ľudia sťažujú na zlé podmienky a strašne sú tam nízke platy. Tým, že tam vlastne nie je tá konkurencia. Tí ľudia majú buď možnosť pracovať fakt v tých zlých podmienkach, alebo odísť do zahraničia, no alebo prípadne do Košic, lenže tie Košice, ale tie mesta je... Takisto nie je to veľmi ľahké pre tých ľudí, lebo nie každý ovláda napríklad anglický jazyk. Ja si myslím, že pod 50% ľudí na tom Spiši ovláda angličtinu. To súvisí s tým, že tam vlastne nefunguje veľmi dobre z môjho pohľadu školstvo. To školstvo je tam veľmi také zaostalé, ako aj možno na celom Slovensku. To by sa ešte malo proste reformovať nejak. Ale to aj v Poľsku ten stav školstva, ako sa sťažujeme, že to by sa malo ešte nejak reformovať. Myslím si, že to je taká už veľká otázka, ktorá sa týka možno že aj iných štátov. To je vlastne niečo, čo je taký môj celoživotný cieľ, venovať sa tomu školstvu, pretože od neho všetko pramení. Fakt. Keď máte dobré školstvo, máte dobrú krajinu, máte dobrý svet. To potom formuje spoločnosť. Samozrejme. Čiže keby sme mali to tak shrnúť, tak napríklad pre mladých ľudí, no pokiaľ nie si napríklad majiteľ hotelu, že nezdediš napríklad po rodičoch takýto biznis, lebo tam predpokladám, že je to biznis, alebo nie si, neviem, nejaký lekár, no tak asi človek akože je trošku prinútený, odkazaný ako hľadať, no že možno, že odísť do iného väčšieho mesta, do iného regiónu Slovenska alebo do zahraničia, lebo je to, ako som to pochopila, fakt ťažko uživiť sa. Áno, presne tak si to krásne zhrnula. Myslím si, že to je úplne pekné zhrnutie. A veľmi sa mi páčila tá tvoja myšlienka, že možno by bolo aj fajn trošku integrovať tie oblasti, lebo ja keď sa pozerám na tú Spišskú Belu, tak ja za autom sa viem dostať za nejakých 10, keď idem akože, ale za nejakých 20 minút sa viem dostať do toho Poľska. Chodili sme tam niekedy často nakupovať, keď nás to vyšlo lacnejšie, niekedy aj tankovať dokonca. Jasne. A myslím si, že áno, ako si spomínala, tie železničné spojenia, no tak ja som to veľmi tak nevnímal, ale akože necestujem tak veľa medzi tým Poľskom, jedine tým autom, ale si myslím, že tam tie pohraničné oblasti, čo sú v tom Poľsku,
tak by sa veľmi pekne dali integrovať s tým severným Áno, Spišom. presne. No občas sa objavujú nejaké iniciatívy ako občanov týchto mestieček, že mohlo by, akože nejaký spoj by mohol vzniknúť a vidím, že sú napríklad cez prázdniny, ale je to také trochu, no, že ja napríklad som sa bala, že dobre, že pôjdem, ale či sa vrátim, že či bude nejaký spoj, že späť napríklad. Tak potom akože taxík by mohol stať dosť veľa. Taxíky sú veľmi drahé, áno, lebo im sa to veľmi oplatí. Vlastne tým, že je tá zlá situácia, no tak tí taxikári si môžu dávať obrovské ceny. Čiže sme našli ešte jednu profesiu, ktorá proste má, má sa dobre na Spiši ako taxikár. Môže byť, no. Áno, taxikárov tam je veľa. Jasne. Ale to je taká veľmi akože aj citlivá téma, lebo súvisí to veľmi s politikou. Hej. Vlastne Jasne. tým, že sú tu dve iné štáty, no tak každý má na to nejaký iný názor. Ľudia väčšinou majú tie svoje stereotypy, tie svoje pohľady na nejaké krajiny a tak a nevidia tie reálne veci, čo sa tam dejú. Nikto si pri pohľade na tom, hej, či by nejak sa mal ten Spiš viac spájať napríklad s tým Poľskom. Všetci si teraz povedia, že to akože úplne ináč vnímajú, ako je tá realita. Že čo sa tam reálne deje, tie materiálne zabezpečenia, aké tam sú, že fakt keby sa vybuduje aj osobná ako trať osobného vlaku, veď tam je obrovský priestor. Tam sa dá pekná železnica vybudovať do nejakého hraničného Poľska. Ale proste nikto sa nechopí tej iniciatívy, pretože, ako som vravel, tie predsudky a tá spolupráca medzi tými štátmi je komplikovaná. Áno, no je to škoda, hovorím to ako nadšenec, alebo nadšenkyňa možno, ako žena, tak nadšenkyňa Spišskej oblasti, no, takže áno, dobre, tak pomaly sa budeme blížiť ke konci nášho rozhovoru, takže no myslím si, že to bolo akože veľmi podnetné, inšpiratívne a dúfam, že nie iba pre Poliakov, ale pre Slovákov, ktorí sa dostanú k tomuto podcastu. Takže naozaj veľmi pekne ti ďakujem za toto rozprávanie. No a možno, že do počutia. Ďakujem veľmi pekne. Dzięki, że byliście. Do usłyszenia ponownie.